Takže ahojte, ja zdravím a všetky žienky a čitateľky Baby Webu, ktoré radi si prečítajú rôzne články a pozrú si videjka o tom, ako sa majú iné ženy, aby vedeli možno, čo je normálne, čo není normálne, ako to majú iné žienky vlastne v tom tehotenstve. No, ja som, ako ste si asi všimli, nová tehotka live pre vás, volám sa Ivka. A chcela by som vám dneska vlastne v tomto prvom videjku, ktoré robím, tak hádam, to bude dobre. Chcela by som vám vlastne povedať môj názor na vlastne na partnera, ktorý na môjho partnera aj možno na ostatných, že čo je fajn, čo není fajn, čo by mal robiť ten partner, čo by nemal možno robiť. Kvôli tomu, že ja si myslím, že či už chceme alebo nie, tehotenstvo je o nás, áno. Všetko je v podstate na nás, lebo my máme to dieťatko v brúšku, my sa musíme dobre stravovať, dobre vlastne cvičiť a aj vlastne celá tá životospráva je na nás. Ale ten partner tu je, on to vlastne má prežívať s vami a má sa vám venovať. No a vlastne preto som si vybrala túto tému, lebo mi prišla veľmi zaujímavá na začiatok, lebo väčšinou, čo som videla videa, takže mi tam rozprávali o tom, ako sa cítia, že čo sa im deje. A to ja si myslím, že už máte asi trošku presledované. Ale ja som to aj tak napísala vlastne do článku, ktorý je tomu, k tomuto týždňu. A chcela by som vám to vlastne nadpojiť na ten článok, lebo ja som napísala vlastne o tom, že partner so mňou chodí na každú jednu poradňu, na každé jedno vyšetrenie ku gynekologovi, k lekárovi. Pre mňa osobne je to naozaj klobúk dole, veľká vďaka môjmu partnerovi, pretože každý jeden krát, keď som bola na tej poradni vlastne u toho gynekologa, tak som tam ani jedného chlapa nevidela. A to vlastne vtedy, keď chodívam, tak oni si dávajú na jeden deň všetky tehotné ženy, ktoré vlastne musia vyšetriť a tak ďalej, ktorí musia spraviť rôzne testy a tak. No a vlastne celý deň tam chodia iba tehotné ženy, či už staršie, mladšie. No a ja som tam nevidela ani jedného partnera, ktorý bol s nimi. Ten môj bol naozaj jediný. A prišlo mi to veľmi smutné. A ja som sa na tým už dlho zamýšľala, že prečo je to tak? Prečo vlastne tí partneri tam nejdu s nami, so ženami? Lebo predsa len my im dáme krásne dieťatko a oni vlastne koľkokrát nevedia, koľko je s tým trápenie naozaj. S tým všetkým. No. A vlastne ten môj partner je naozaj veľmi super v tom, že on sám mi to navrhol, že on chce. Že on naozaj chce tam chodiť so mňou. A že na každé jedno vyšetrenie pôjde so mňou. Či už to bude v dobrom alebo v zlom. Či už sa stane niečo, alebo sa nestane niečo, bude pri každej jednej takejto situácii. Pretože nielen miluje mňa, ale miluje aj toho malého drobca vo mne. A chce byť pri každom tomto radostnom, tejto radostnej situácii. Či už bude vidieť ako prvý fotku, či už bude vedieť ako prvý, že čo sa stalo, nemusím volať, ale bude pri mne, môžeme objať, vyboskávať a tak ďalej proste. Ja si to veľmi vážim. Naozaj. A verím tomu, že to aj vie on. Že si to takto veľmi vážim. A neviem, prečo chlapi vlastne nechcú tam chodiť. On je to možno, že aj preto, že pre chlapov je gynekológia akože veľké, že Ježišmaria, tabu proste. Tam sa o tom nerozprávame. Choď, potom mi povieš, zvestuješ. Neviem, ako keby sa tí chlapi bali toho gynekologa, pritom on ich vlastne vyšetriť ani nejako nemôže, tam im nikto nič nepovie, nič im zle nespraví. Takže to je to také zaujímavé, že práve, že chlapi sa tohto tak akože obávajú. No a neviem, mne to príde, že pre tých chlapov je to také narušenie tej ženskej, toho niečoho ženského, čo máme my, že my tam vlastne chodíme, že oni tam nechodia a že proste oni nevedia, či to môžu nejakým takýmto spôsobom narušiť.
a nevedia vlastne, či sa majú na to spýtať, asi je to veľmi osobná vec, tak sa možno ženy koľkokrát nespýtajú a nehajú to tak a žena to nenavrhne. No a ja si myslím, že žienky, určite, určite, nič nestratíte, ak sa svojho partnera spýtate na to, či bude s vami chodiť na tie vyšetrenia a verte mi, naozaj budete veľmi vďačné za to, že pôjde tam s vami. Či už to bude na obed, po obede, alebo ráno, keď vám bude zle, lebo budete musieť ísť na lačno a budete chcieť zabiť každého, lebo na lačno samozrejme. Ženky, ktoré sú tehotné, asi vedia, že hlad je naozaj zlý kamarát v tomto čase. Takže sú veľkou oporou, keď naozaj sú takí partneri, akí majú byť, dobrí, pomocní, milujúci a tak ďalej. Takže ja si myslím, že ženy, nebojte sa tých chlapov spýtať, či vlastne nebudú s vami, alebo budú s vami tam chodiť, pretože nič tým nestratíte, no už vám povedia áno alebo nie. Ale ja si myslím, že keď už sa spýtate, tak nepovedia nie. Ak vás milujú a ak to myslia s tým všetkým seriózne, vážne, tak nie. A určite si teraz hovoríte, môj ale chodí do roboty. Aj ten môj chodí do roboty. A každú jednu smenu, čo je vlastne v robote, sa snaží si nejako vymeniť, alebo už stenda nejakého iného lekára, alebo už si to proste nejako vyrieši, aby tam v ten deň mohol ísť so mňou, lebo pre neho neexistuje, že tam v ten deň so mňou nepôjde proste. On by vymyslel aj hory doly, aby tam išiel so mňou. Takže ja si myslím, že ženy, určite spýtajte sa. Aspoň tie, ktoré ste niekde na začiatku a možno aj keď ste už niekde na konci, tak aspoň na posledné dva vyšetrenia, aby išiel s vami. Však v dnešnej dobe už vlastne sa dá, aby aj chlap bol pri vás pri pôrode. Aj to je super vec podľa mňa, lebo bude pri vás ten partner, viete, že v ňom máte oporu, v ňom máte nejaký silný stĺp, ktorý vás vždy vlastne ochráni a ktorý vás miluje a vie, že by spravil pre, a viete, že by pre vás spravil všetko, takže ja si myslím, že je to krásna vec prežívať všetky tieto veci s partnerom a myslím si aj, že oni to spätne vám dajú najavo, ako veľmi si to vážia, že vy vlastne chcete, aby pri všetkých týchto veciach bol s vami a vrátia vám to stonásobne naspäť v tej celej vlastne láske, starostlivosti a všetkom, lebo budú vidieť, aké je to proste z úplne miniatúrnej veci, že to ani nevidíte, iba pod mikroskopom vznikne proste niečo krásne, čo potom vyrastie niečo takéto napríklad. Takže ja si myslím, že tu by mali byť muži s nami. A zvolila som túto tému, viem, na prvýkrát, je to taká možno netradičná téma, ale chcela som nadviazať na ten vlastne článok, ktorý som písala k tomuto týždňu, lebo ja som to tam chcela aj napísať, ale už tak ten článok mal cez dve strany. A ja neviem prečo, ja sa vždy neviem ovládať s tými slovami pri tom počítači, takže som si povedala, že to by bola fajn téma na to video, lebo aj tak to vlastne neopíšem tak dobre, ako chcem do tých slov, že vám to lepšie poviem. Určite, takže ak vás ešte niečo napadne, žienky, čo by ste sa mňa chceli spýtať, hocičo naozaj, kľudne to môžete napísať aj pod toto video na stránku a ono sa to určite nejako ku mne dostane a budem sa snažiť to aj ja sledovať. A už, či už v článku alebo v tom videu sa vám budem snažiť vlastne odpovedať na tie vaše otázky. Viem, že je ich veľa a ja som ich mala naozaj strašne veľa na začiatku a hlavne keď som ešte len tak tápala, že čo mi môže byť. Takže človek tedy číta naozaj veľa článkov, asi ako každá žena alebo chlap, keď mu dá čo je a aby vedel, či má ísť doktorovi, nemá ísť doktorovi, čo so mnou asi tak môže byť. Takže ja si myslím, že žienky, kľudne sa pýtajte, však aj na to som tu, aby som vám povedala, aj ako sa ja cítim, ako sa cíti ten drobec.
a aby som aj tie vaše otázky zodpovedala, pretože práve aj o tom to je celé, aspoň ja som to tak pochopila, že celá táto vec vlastne, ktorú Baby vymyslel, je o tom, aby sa k práve napríklad tým prvorodičkám dostalo čo najviac informácií, či už v písanej podobe, alebo v takejto videopodobe o tom, čo sa s nimi môže diať, alebo čo sa s nimi deje, aby sa na to vedeli pripraviť, alebo nevedeli. Takže vám prajem pekný deň alebo večer a vidíme sa na budúce. Ahojte! A teraz, ak sa to nenatočilo, tak budem riadne smutná.